Gajdy a gajdošská kultúra na Slovensku. Dominik Garaj, dnes predstaviteľ staršej generácie gajdošov, nás voviedol do prostredia, ktoré reprezentuje posledný prvok, ktorý si dnes priblížime. Na Slovensku sa vyskytuje veľa množstvo priezvisk, ktoré súvisia s gajdami. Gajdoš, gejdoš, dudák, duda. To je tiež jeden z dôkazov, že gajdy bývali v minulosti rozšírené prakticky po celom území Slovenska. Napriek tomu ide dnes o nástroj, ktorého existencia, ako aj tradičná kultúra s ním súvisiaca, je ohrozená. Navrhovaný prvok je definovaný ako súhrn všetkých kultúrnych prejavov viazaných na hudobný nástroj gajdy na Slovensku, to jest interpretáciu a všetky vedomosti, ktoré tento nástroj, jeho výrobu, jeho formu a jeho používanie reprezentujú a sprevádzajú. Ide teda o špecifické technologické postupy a estetické stvárnenie pri výrobe nástrojov, regionálne, lokálne i individuálne štýlové znaky gajdošskej interpretácie, autochtónny piesňový a tanečný repertoár, rituály súvisiace s gajdami, tradičné ľudové obrady za sprievodu gajd, texty gajdošských piesní, terminológiu a ľudovú slovesnosť týkajúcu sa tohto nástroja. Patrí sem aj prípadná súhra s inými hudobnými nástrojmi, gajdošské kapely a imitácie gajd na iné nástroje. Gajdy patria k tým javom nehmotného kultúrneho dedičstva, v ktorých sa podarilo zachovať dlhodobú, nepretržitú, kontaktnú, medzigeneračnú komunikáciu pri odovzdávaní gajdošskej kultúry Slovenska. V minulosti sa hre na gajdy chlapci priúčali hlavne od svojich otcov alebo miestnych gajdošov v obci. Najprv sa naučili vyrábať piskory, tie osadili do jednoduchých bazových píšťal, v niektorých oblastiach sú známe aj gajdičky vyrobené zo zajaca. Aj dnes sa stretávame s generačnou výmenou skúseností. Avšak veľká časť gajdošskej kultúry sa postupne presúva z tradičného prostredia do oblasti organizovaného folklóru, kde sa naďalej uchováva, obnovuje a zviditeľňuje. Okrem organizovaného folklóru a scénického prejavu sa nadšenci gajd snažia o ich návrat do oblastí a zvykoslovia, kde gajdy predtým mali silnú pozíciu. Gajdy sú na Slovensku do veľkej miery chápané ako symbol autentického a archaického folklórneho prejavu. U mnohých poslucháčov evokujú dávne podoby Vianoc a fašiangov. V porovnaní so sláčikovými hudbami, dychovkou či modernejšími hudobnými formami je gajdošská hudba oveľa menej častá na kultúrnych podujatiach a v nahrávkach a aj preto má punc zriedkavého a atraktívneho. V oblastiach so zachovanou gajdošskou tradíciou naopak vyvoláva zvuk gajd pocit nezameniteľnej našej muziky. Gajdošské piesne spievané pre inom nástroji strácajú podstatnú časť svojej atmosféry a hudobnej hodnoty. Gajdošské tance pri inom nástroji strácajú svoje špecifické rytmické štruktúry a posúvajú sa do pličej a komerčnejšej interpretácie. Zachovanie gajd teda umožňuje zachovať autentickú interpretáciu. Gajdy sú predmetom hlbokého záujmu mnohých svojich obdivovateľov a členov gajdošskej komunity. Sú prostriedkom na spoznávanie, udržiavanie a oživovanie archaických foriem ľudovej hudby, tanca a spevu, teda zábavy. Dôkazom životaschopnosti prvku je aj nasledujúce vystúpenie 12-ročného Adriana Matisa z Oravskej Polhory. Thank you.
Dámy a páni, Ministerstvo kultúry Slovenskej republiky na základe odporúčania odbornej komisie zapisuje prvok Gajdy a gajdošská kultúra na Slovensku do reprezentatívneho zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva Slovenska. Odborná komisia ocenila, že gajdy ako organická súčasť tradičného inštrumentára i celá gajdošská kultúra zastrešujúca všetky prejavy a vedomosti viazané na gajdy a ich použitie sú významným prvkom tradičnej ľudovej kultúry Slovenska. Z historického hľadiska reprezentuje gajdošská kultúra dlhodobú a kontinuálnu hudobnú tradíciu prevažne roľníckeho a pastierského obyvateľstva Slovenska. Ako významný kultúrno-historický jav, ktorého korene siahajú až do 14. storočia, sa na báze prirodzenej medzigeneračnej kontinuity zachoval dodnes. Typy používaných gájd síce nemožno vytrhnúť zo širších stredoeurópskych kultúrnych kontextov, ale viaceré ich atribúty sa dajú vnímať ako identifikačné znaky tradičnej ľudovej kultúry Slovenska. Celkom prirodzene sa stali gajdy a s nimi spojená gajdošská kultúra aj predmetom záujmu popredných vedeckých pracovníkov, umeleckých súborov i médií. Existujúci cech slovenských gajdošov spolu s výrobcami gajd, hudobníkmi i početnou skupinou amatérskych umelcov sú zárukou pretrvávania tradície gajdošskej muziky i výroby hudobného nástroja na Slovensku. Prosím zástupcov cechu slovenských gajdošov, inžiniera Milana Ruska a inžiniera Juraja Dufeka, aby prišli prevziať osvedčenie o zápise. Zároveň prosím ministra kultúry Slovenskej republiky Mareka Maďariča, aby odovzdal osvedčenie a podpísal dokument o zápise. Staré porekadlo hovorí, keď poznáš jedného huslistu a jedného gajdoša, poznáš dvoch žobrákov. Áno, na prvý pohľad gajdoši možno neboli bohatí, ale keď ich človek lepšie spoznal, keď im trošku lepšie uvidel do duše, v každom z nich našiel veľkého človeka, ktorý mal v sebe veľké bohatstvo a bol schopný toto bohatstvo šíriť. Nie je vôbec ľahké sa na gajdy naučiť hrať. Nie je ľahké nasať do seba to veľké množstvo piesní a technických grifov, aby človek to vedel šíriť ďalej okolo seba. A každý gajdoš musí vedieť upútať obecenstvo, slúžiť mu a vytvoriť okolo seba také prostredie, aby všetci okolo neho sa cítili dobre. Aby si speváci zaspievali pesničky, ktoré spievajú radi, aby si tanečníci mohli zatancovať staré gajdošské piesne. A súčasťou gajdošskej kultúry sú aj tie slová, ktoré vyslovila gajdošová manželka, keď sa vrátil nad ránom domov. Tie na tomto mieste nebudem citovať. Huslisti už dostali isté zadosťučinenie, keďže terchovská muzika už dostala takéto ocenenie, bola zapísaná do zoznamu. Dnes je to aj sviatok gajd. Ďakujeme.